Centrum Gdansku je malebná historická oblasť lemovaná riekou a kanálom Motłała, kde na vás hneď dýchne stredoveká obchodná minulosť s živou atmosférou dnešných dní. Od 14. storočia kanál Motława obklopovali sklady, domy kupcov a remeselnícke uličky ako Długa či Mariacka, kde sa obchodovalo s obilím, korením a jantárom. Práve Mariacka ulica patrí k najkrajším zákutiam starého mesta v Gdansku. Je lemovaná úzkymi dláždenými chodníkmi a farebnými gotickými domami s bohato zdobenými portálmi a vysokými schodmi. Kedysi boli obývané zlatníkmi a kupcami. A presne v jednej takej sme si dali kávu a nechali sa unášať atmosférou tohto rušného mesta. Gdansk je tiež mesto, kde sa 1. septembra 1939 začala druhá svetová vojna. Preto sme sa na ďalší deň vybrali navštíviť Múzeum druhej svetovej vojny, ktoré má rozsiahle expozície o príčinách, priebehu aj dôsledkoch tohto svetového konfliktu. Strávili sme tam viac ako 6 hodín a aj tak sme nestihli všetko. Rozhodne odporúčame každému ho navštíviť. Viac uvidíte v našom najnovšom videu.